Profesionálna súprava Beurer MP41 je určená na manikúru a pedikúru, umožňuje odstránenie tvrdej kože a starostlivosť o nehty podľa súčasných trendov. Súprava je určená na domáce použitie so 7 zetaefírovými nástavcami a dodáva sa v cestovnom balení. Súprava obsahuje 7 nástavcov, ponúka 2 rýchlosti s možnosťou otáčania v oboch smeroch a osvetlenie LED. Príslušenstvo je vhodné pre diabetikov. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alza Box vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alza Boxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.